až mi osud prihral do karát jedného muža s veľkým M. My sme teda pozerali tie posledné 2 roky. V roku 2009 to malo byť 17 000 eur a v roku 2010 10 000 eur. No, áno. No a v roku 2008 to bolo koľko? Viete, to bolo 6 000 eur. 6 000 a 2007? 5 000 eur. A ako si to vysvetľujete, že vám teda tú dotáciu dal? Chcete sa pozrieť? Nepoďte. No, ja si myslím, že ako tie tituly mi nikto nemôže zobrať, ako tie tam sú jednoducho. Martinkovú podporoval finančne bývalý premiér Robert Fico. Podporuje ju aj dnes? Nevyjadrujem sa, nedal. Nie. Samozrejme svojou manželkou, to je ako iná. 19. marca je Jozefa a 19. marca budem mať 25. výročie, kedy som sa oženil. A to som ešte 6 rokov predtým chodil s mojou manželkou, čiže v podstate sme už spolu 31 rokov, to už je na medailu odvahy, alebo neviem. Aké sú ideálne miery ženy? To všetci predsa vieme. 90 hore, 60 v páse a 90 na boku. 90, 60, 90 sú ideálne miery pre ženy. Vy si ešte doteraz nevysvetlili fotky zverejnené na denníku Plus jeden deň, na ktorých sa vlastne poskávate s vašou asistentkou. Na všetky otázky tohto typu sme v súlade so zákonom odpovedali. Nemáte to ako konflikt záujmov, keďže je to vaša klienta? Na všetky otázky tohto typu sme odpovedali v súlade so zákonom. Chcela by som sa ešte vrátiť k pani Jane Halásovej. Mohli by ste povedať, aké je jej pracovné zaradenie, prípadne aké sú jej pracovné kompetencie? Na všetky vaše otázky sme odpovedali v súlade so zákonom. Predseda vlády od 21. augusta nechce vysvetliť, aké podujatie absolvoval so svojou asistentkou Janou Halásovou v Kaštieli v Čereňanoch a nechce ani povedať, kto to podujatie platil a kto sa na ňom zúčastnil. Za to, že som sa oženil s mojou manželkou a som chodil zodpovedá, opäť nebudete veriť, učiteľ tenisu. Lebo som chodil na právnickú fakultu a na právnickej fakulte bol tenis dôležitejší ako právo, tak ma prinútili, aby som prestúpil z môjho krúžku, ktorý bol druhý, do 7. krúžku. A sadol som si tak nesmelo hneď na prvom seminári úplne dozadu, lebo som nikoho v tom krúžku nepoznal. A zrazu nejaká otázka prišla od pedagóga, ja som zdvihol ruku, som sa prihlásil, ja vždy veľmi aktívny, pochopiteľne som odpovedal. A jedna žena nielenže otočila krk, ale otočila aj celú hlavu. Pozerala sa na mňa a doteraz ju mám doma. Takže ja som zistil, že ona je príjemná, drobná žena, ktorá mimochodom je veľmi zábavná. A slovo dalo slovo a sme sa dohodli, že keď takéto niečo bude, tak som pripravený.